Jo. Ema, ideš? Kde je tatík? Ema, kde si to? Kde si to ty volá? Ema. Zapískaj. Tam bola v tom prádle, tam. Musím ma troška užiť, vidíš? No, posun sa. Idď tu takový, ideš? Ema. Hanbíš sa? Hanbíš sa? A ja, že čo sa tak schová? Ema, kde si to? Hanbíš sa. Ty sa hambíš. Ty sa hambíš. Kto to je? Kalík? Ale prosím. Neviem, myslím, že malé deti sa môžu takto hambiť.